Milé Slovenky, milí Slováci, drahí krajania, možno sa vám dostalo do uší, že premiér nášho štátu Robert Fico vám chce znemožniť voľbu do Národnej rady zo zahraničia prostredníctvom pošty. Chce to urobiť kvôli tomu, že registruje to, že v týchto hlasoch jeho strana prehráva a takýmto spôsobom za mňa s Babelím chce zvýšiť percenta svojej strany. Chcel by som vás ubezpečiť, my tu, ako sme na Slovensku, či už sme to my, demokrati, ale pevne verím, že aj ostatné opozičné strany, urobíme všetko preto, aby zostala možnosť pre vás voliť aj zo zahraničia. Dokonca môj osobný názor je, že by malo byť možné v budúcnosti voliť aj online, ale to je ešte hudba budúcnosti, aby mohli sa k tomu vyjadriť všetci, ktorí sa hrdo hlásia ku Slovensku. Či už žijú na Slovensku, alebo niekde inde v Európe, prípadne hoci kde vo svete. Ja som žil sám nejaký čas v zahraničí a vždy mi to srdce bilo pre Slovensko a viem veľmi dobre, ako sa cítite. Či už žijete niekde v Tokiu, v Melbourne, či žijete na Kube, alebo či žijete v Toronte, v Chicagu, Medeline, hoci kde na celom svete. Viem veľmi dobre, ako sa cítite. Urobíme všetko preto, aby to zostalo takto. A ja by som vás chcel poprosiť v tomto, aby sme si pomohli navzájom, keď už tie voľby prídu najbližšie, aby ste aj vy sa ich zúčastnili v čo najvyššom počte, či už tá forma bude akákoľvek, a aby ste vyjadrili svoj názor, koho by ste chceli, aby ďalej viedol túto krajinu, ktorá vždy bude vašim domovom. Držte sa všade, vo všetkých končinách, kde sa nachádzate. Ahojte.